Hneď z rána na Medzinárodný deň mlieka na školách odštartuje auto s melódiou, ktorú poznajú nielen všetci dospelí, ale aj všetky deti z obľúbeného seriála Slnce, seno, jahody. Žiaci dobre naladení veselou melódiou budú postupne naberať mlieko pre svoju triedu. A ako sme prežili tento deň, poďte sa s nami pozrieť. Žiaci 7., 8. a 9. ročníka riešia kvízy, v rámci ktorých sa dozvedia nové informácie o mlieku a mliečnych výrobkoch. Venujú sa aj práci s textom a čítaniu s porozumením, kde priamo v texte musia nájsť odpovede na otázky týkajúce sa spracovania ovčieho mlieka a výrobkov z toho mlieka. V 5. a 6. ročníku sa žiaci dozvedajú prostredníctvom rozhovorov s triednym učiteľom, prečo je mlieko zdraviu prospešné pre ľudský organizmus. V druhej časti hodiny nakreslia na výkres potraviny, ktoré sú zdravé a chutné. V druhej A žiaci môžu zistiť, že mlieko pochádza z kráľovského plemena a nie z mliekvotu alebo z obchodu. Dá to riadne zabrať, nadojiť čo len za lyžicu mlieka. Žiaci v druhej B vyrábajú náhrdelníky s kamienkou, na ktorých sú fľaky, ktoré nám pripomínajú pásúce sa kravy na paši. Aj vy radi súťažíte? Žiaci vyrábajú plagát Reklama na mlieko, ktorým chcú poukázať na to, aké sú mlieko a mliečne výrobky zdravé a zároveň motivovať ostatné deti k ich pravidelnej konzumácii. Používajú pritom obrázky, nápisy, kresby, ale aj obaly z mliečnych výrobkov. Deti si spestria činnosť tajničkou o mlieku. Žiaci 4. B triedy vyrábajú plagáty ku Dňu mlieka. Priniesli si obrázky z novín a časopisov, strihajú, lepia, kreslia a maľujú. Pravou formou si upevňujú znalosti o mlieku a mliečných výrobkoch. Papierové kravy vyrobia aj pre našich kamarátov v škôlkach a takto im aj pripomínajú, že piť mlieko je